Oheň v lese. Požiar, ktorý ešte nikto nehasil. Demoloval les, ako keď hladná beštia požiera kus mesa. Bol som tam prvý. Zase sa tam niekto zachoval, ako idiot. Buď neuhasený ohorok, alebo táborák obitých maloletých. Kto vie, čo ten požiar spôsobilo. Prechádzal som okolo plameňov, keby ste len videli tie hordy zvierat, ktoré utekali pred plameňmi. Ale bolo tam jedno zviera, ktoré neutekalo. Jeden zajačík bol uväznený v kruhu ohňa, ktorý sa okolo neho pomaly uzatváral. Ostávalo tak málo času. Musel som sa tam dostať čo najrýchlejšie. A že som bol rýchly, onedlho som bol za ním. Maličký, poď sem. Zavolal som na neho. Zľakol sa, keď ma zbadal. Triasol sa, vrtel sebou. Potreboval pomoc, ale tá na neho zanevrela. Bol som jediný, kto mu ostal. Nastal jeho čas. Z tohto lesa sa už živý nedostane. Pomaly som nakračoval k nemu, natiahol som ruky. Nechcel sa ku mne za žiadnu cenu priblížiť. Chcel, aby pre neho došiel niekto iný. Kruh ohňa sa ale rýchlo sťahoval. A tak som k nemu naťahoval svoje ruky a čakal. Pozeral sa okolo. Pomaly začínal chápať. Nikto pre neho už nepríde. Pristúpil ku mne. Pohľadkal som ho a sledoval, ako sa jeho telo zviezlo k zemi. Namiesto neho tam bola už len jeho blankitná podoba. Jeho duša. Poď, musíme ísť. Vyšli sme skrze plamenný kruh von. V diaľke, už v spálenom lese sa otvorila modrastá brána. V živote asi neuvidíte takúto žiaru. Len duchovia zvládnu hľadieť ďalej. Kiež by som vedel, kam všetky vlastne odvádzam. Došli sme spoločne až k bráne a ja som ho nechal prejsť. Uchopil som svoju kosu a bránu rozsekol. Aj to bola jedna z mojich povinností. Druhý breh mal ohromné množstvo energie. Keby nejaká brána zostala otvorená, mohla by táto energia narušiť pravidlá reality. A všetko, čo poznáme, by sa zrútilo. Niesol som sa tichým domovom. Viedol ma k sebe. Starý, umierajúci muž. Počul som ho, ako o mne hovoril so svojou rodinou. Vedel, že nastal jeho čas. A napriek tomu vtipkoval na svoj účet. Vyšiel som schody a prešiel dverami priamo k nemu, do miestnosti. Boli tam s ním len dvaja ľudia. Vstúpol som si k nemu na druhý koniec postele a nechal ho, aby dopovedal všetko dôležité svojej rodine. Potom naposledy vydýchol. Mužova žena a syn plakali. A z nehybného tela vystúpila mužova duša. Ty si? Muž stratil dých. Prikývol som. Kto iný by to mohol byť ako smrť? Bolo poznať, že sa ma bojí. Kto by sa tiež nebál, keď vám príde kostlivec v plášti s obrou kosou v rukách. Za mnou sa otvorila biela brána. Starcová duša sa razom upokojila. To je nádhera, vydýchol. Čo je to za miesto? Otočil sa ku mne so žiariacim úsmevom. Raj, odpovedal som mu. A rukou pokynul k bráne. Starec sa naďalej kochal tým, čo mal pred sebou. Ako rád by som ho tam nechal, ale čas utekal. Ešte raz som mu teda pokynul rukou do brány a on ňou prešiel. Tentokrát som zamieril k mostu. Vstúpol som si od neho a počkal, než kto si dopadol na vodnú hladinu. Most bol vysoko, takže ten pád musel skončiť tvrdo. Silný otras mozgu, zlámané kosti. Kto vie? Ja viem len to, že zomrel.
Z vody sa nakoniec doplazila Skokanová duša. Pozrel sa na mňa, prehotol. Bol pripravený sa so mnou stretnúť. Nazdar! Kývol a vyliezol z vody. Bol to mladý chlapec. Čo ho mohlo prinútiť sa zabiť? Asi sa čuduješ, prečo som tu, čo? Zasmial sa blanketný chlapec. Mohlo mu byť tak 24 rokov. Život je na hovno, hovoril ďalej. Nepočúval som ho. Čakal som, kým sa neotvorí brána, ale tá nebola nikde k nájdeniu. Očakávateľné. Samovrahovia si raj nezaslúžia. Uchopil som kosu hore nohami a vrazil som ju skrze jeho hruď. Čepel ním prešla ako maslom. Chytil ju. Bolelo ho to. Jačal ako šialený. Skokanová farba sa vytrácala. Z blankitnej sa stávala šedá. Kosu som z neho vytrhol a ustúpil som. Obstúpili ho plamene a on sa prepadol pod zem. Boli to ukážky z mojej práce. Nepýtam sa, nezaujímam sa. Ja len konám. Buď vás odveziem do raja, alebo pošlem do pekiel. Vyberte si kam chcete a správajte sa podľa toho.